tip-top zrekonštruovaný chod, okolie, proste zeleň, ticho, kľud, super. Hej. Mm-hmm. V Rakúňa je absolútne nevyspytateľné. V Rakúňa je nevyspytateľné? Štvorizbak sa predáva jak taký, jak za trojizbak. Tam nemáš rozdiel medzi trojizbakom a štvorizbakom ceny. Mo v Rakúňa, poď. Tu, sú tam videl byty tu na, hej, na kompletku zrekonštruované, pekne, vieš. Za 155, ale to sa pol roka proste vyhrieva na slnku a nevie to predať. No toto je pekné, vôbec mi to tu neprišlo ako v Rakúňa. Že? Veď vôbec som sa necítil, že sme vo Rakúňa. To je napríklad rodina, ktorá má napríklad dve deti a každé detsko chce svoju izbu. A sú školopovinné. To má naskok do školy, zaduje škola a vedľa toho hneď aj škôlka, vieš. Mm-hmm. Je tam detské ihrisko, je tam kľud, tam je to úplne super.